Ak chcete spraviť jazdu na záverečnej skúške v autoškole, mali by ste sa vyvarovať týchto 5 najčastejších chýb, ktoré žiaci robia. Prvá chyba, stopka. Stopka, kto nezastavil na stopke, nespravil vodičák, preto pozor na to. Niektorí žiaci vôbec nezastavia, nevšimnú si značku. Niektorí žiaci aj zastavia, ale ešte sa im troška točia kolesa, majú pocit, že už stoja, ale nestoja. Berie sa to ako nezastavenie. No a tretia chyba je, že síce aj zastavia, kolesa sa netočia, ale nemajú náležitý rozhľad napravo, naľavo a zase sa to berie ako nezastavenie na stopke. Takže pozor na tieto veci. Druhá najčastejšia chyba je nedanie prednosti v jazde. To je tiež závažná chyba, pretože pri takýchto chybách vznikajú havárie, preto sú policajti na to prísni. Pozor na to, treba si všímať značky dopravné, daj prednosť v jazde. Alebo aj častá chyba, ktorá sa stáva, je, že sú pomalé rozjazdy na križovatke alebo na kruhovom objazde. Žiak síce zastavil, dal prednosť v jazde, ale pomaly sa rozbieha, napríklad na spojke, neskoro dáva plyn a tým pádom je ten rozjazd pomalý. Medzičasom mu príde ďalšie auto, ktoré musí brzdiť, alebo ho nebodaj ešte vytrúbi. A už sa to berie zase ako nedanie prednosti v jazde, pretože dať prednosť v jazde znamená počínať si tak, aby ten, ktorému dávam prednosť, nemusel náhle brzdiť alebo meniť smer jazdy. Takže tiež pozor na to, prednosti v jazde dôležitá vec. Tretia najčastejšia chyba, ohrozovanie cyklistov alebo chodcov. Cyklisti a chodci sú najzraniteľnejší účastníci cestnej premávky a preto pozor na to, policajti zase prísni na to, pretože môžu vznikať zranenia. Nechodiť tesne okolo cyklistu, keď mi ide auto oproti, radšej si počkám, nechám prejsť to auto a potom zoširoka pekne obídem cyklistu bezpečne, aspoň meter a pol bočný odstup. Štvrtá najčastejšia chyba, prejazd na oranžovú, alebo nebodaj pokus aj na červenú na semafóre. Na oranžovú sa stojí. Výnimka je vtedy, keď som tak blízko semaforu, že by som nemohol bezpečne zastaviť, že by som zastavil niekde za semaforom v križovatke, alebo by mohol do mňa niekto zozadu nabúrať, tak v takýchto prípadoch môžem cez tú križovatku prejsť na oranžovú, ale inak, ak môžem bezpečne zastaviť, tak musím stať na oranžovú. No a o červenej sa ani nebavíme. Poslednou najčastejšou chybou je to, že musel zasiahnuť inštruktor. Čiže žiaci robia veci neskoro. Musíte brať do úvahy to, že ten inštruktor potrebuje nejakú tú sekundičku, kým zasiahne, kým vstúpi na brzdu, kým to auto zabrzdí, je tam nejaká brzdná dráha, kým vám potočí volantom, tak to trvá pol sekundu, sekundu, kým dočiahne na ten volant. Čiže robte veci tak, aby nemusel inštruktor ani pomyslieť na to, že vám bude zasahovať do toho. Včasné reakcie, to je to, čo chcú policajti vidieť, čiže dopredu sledovať premávku, nie že prídem k prechodu prechodcov, potom zbadám, ježiš, niekto mi tam vstúpil, musím brzdiť, ale ten inštruktor už brzdil pred vami o pol sekundy, o sekundu a už je to zlé, zásah inštruktora akýkoľvek, či už na brzdy, alebo potočenie volantom, alebo aj slovný zásah sa hodnotí ako neprospel na skúške. Takže pozor na týchto 5 najčastejších chýb na skúške, ktoré robia žiaci.